Neviem, že čo bude najhoršie, ale myslím si, že začať znova. Tak uvidíme, no, že ako to pôjde. Tak samozrejme, že bolo to pre ňu úplne niečo nové a nezažíva to každý deň a pribudlo jej do vienka barle, na ktoré nie je zvyknutá. Ti musím dať jednu ponožku dole. Asi nasledujúce týždne, mesiace sukne nebudem nosiť. Teraz vlastne sme sa presunuli späť do Mikuláša, kde pokračujeme. Kontrolujem jazvy. Včera sme vlastne vytiahli stehy. Peťa strátila cca 3-4 kg, ale hlavne je to teraz svalová hmota, ktorú my budeme musieť vrátiť naspäť. A postupne, ako Peťa bude trénovať viacej, tak sa to bude musieť meniť tak, aby aj adaptovala, aj sa stále dával dokopy ten jej systém. Tu napríklad tento sval už vidno, že mi odišiel, lebo tu napríklad ho mám väčší. A to sme vlastne len 2 týždne, takže ešte 4. Lepšie. Prejdeš. Čo najviac. Začneme odznova, takže môžem ako keby sa viac sústrediť na každú časť môjho tela, aby som to robila správne. Dôležité bude mať disciplínu, pevnú voľu a dostať sa späť do tej formy. My to vidíme, čo sme okolo nej, ale aj ona určite, že tá manipulácia, jej presúvanie a všetko je teda výrazne, výrazne lepšie. Keby tú motiváciu mám väčšiu, že chcem sa vrátiť. V tej kondičke verím, že tam ešte spravíme krok dopredu a budeme ešte silnejšia. Tým pádom to využijem aj na tých lyžiach. Ja sa teším.